Ahojte, som rád, že sa opäť stretávame pri ďalšom skvelom recepte. Dnes to bude dusené hovädzie s červeným vínom a koreňovou zeleninou. Tak pozorne pozerajte a varte s nami. A najskôr si začneme s prípravou mesa. Takže máme tu krásny kúsok hovädzieho zadného, ktorý nakrájeme na plátky. A plátky si naklepeme cez foliu. Tak medzi tým si rozpalíme panvicu, na ktorej meso budeme opekať. Meso si teraz okoreníme černým korením a osolíme. Urobíme to po obidvoch stranách. A pokiaľ nájdete takéto väčšie blány na mese, je ich dobré prekrojiť, lebo ináč sa vám meso na panvici začne sťahovať. Tak teraz meso ešte obalíme v hladkej múke. Veľmi opatrne nadbytočné množstvo múky oklepeme. Tak a meso máme pripravené. Na panvicu pridáme olivový olej. Ja tu mám už pripravené zemiaky, takže zemiaky si dáme variť takisto v osolenej vode. A potom neskôr rozpučíme s máslom a parmezánom. Bude to dnešná príloha. Takže olej máme poriadne rozohriatý. Pridáme plátky mesa. Zemiaky si prikryjeme pokrievkou a kým sa nám meso pekne bude restovať, tak si nakrájeme ešte koreňovú zeleninu, ktoré neskôr pridáme k mesu. Meso si po chvíli otočíme na druhú stranu a ďalej opekáme. Ďalej na panvicu pridáme aj čerstvý rozmarín. A huby, dnes to budú hnedé šampiňóny. Tak a teraz počkáme, kým sa meso orestuje aj z druhej strany a takisto popri tom sa orestuje trochu aj koreňová zelenina s cibulou, cesnakom a hubami a samozrejme čerstvým rozmarinom. Zeleninu si ešte ochutíme solou a černým korením. Ďalej pridáme na parnicu trochu paradajkového pretlaku. Premiešame s mesom aj so zeleninou. Pokiaľ je pretlak orestovaný, tak tam prilejeme suché červené víno. Najlepšie je Cabernet Sauvignon. Krátko povaríme, kým sa z vína neodparí alkohol. Voňa to naozaj výborne. A ešte pridáme trochu masla. Chvíľu počkáme, kým sa nám maslo neroztopí. A teraz všetko preložíme do zapekacej misy a dáme piesť do rozohratej rúry zhruba na pol hodinku, kým meso nebude mäkké. Pokiaľ je tá šťava takáto hustá, tak prilejeme ešte trochu vody. Tak, zemiaky sú čoskoro uvarené a na zemiaky budeme potrebovať ešte rozpustiť si maslo s olivovým olejom. Takto dve lyžice masla, menej oleja a počkám chvíľu na miernom ohni, kým sa maslo nerozpustí. Poďme sa pozrieť na naše meso. Po pol hodinke by malo byť hotové. Meso je mäkké, takže je to hotové. Zemiaky si predsedíme. K zemiakom pridáme rozpustené maslo s olivovým olejom a zemiaky roztlačíme. Ďalej pridáme nastruhaný syr Grana Padano. Ešte to dobre premiešame a môžeme si začať servírovať. Na tanier naložíme najskôr pučené zemiaky so syrom Grana Padano a teraz samozrejme dusené hovädzie stehno s húbami, červeným vínom a koreňovou zeleninou. Pridáme zeleninku, omačku. A na záver to ešte posypeme zelenou časťou lahvotkovej cibulky. Týmto jedlo samozrejme osviežíme, ale aj dochutíme. Takže trochu na meso a trochu na zemiaky. Pokvapkáme olivovým olejom.
Jedlo vonia naozaj výborne. Teším sa, kedy si ho konečne ochutnám. Prajem vám dobrú chuť.